Tak takúto palacinkovú tortu v tvare ruže ste ešte nevideli. Vypadá famózne v celku, ale je dokonalá aj na rezu a verte, neverte, chutná ešte lepšie. Tvarohový krém Maťko zmiešajte s práškovým cukrom a smotanou. Vyšťahajte hustý krém a dajte ho vychladiť. V miske zmiešajte múku s kakaom, prilejte mlieko, tvarohový krém Maťko, vajíčka a špätku soli. Nakoniec primiešajte maslo. Z cesta pripravte tenké palacinky. Budete ich potrebovať asi tak 12 kusov. Nechajte ich vychladnúť a potom každú z nich potrite krémom a preložte na polovicu. 7 palaciniek vyskladajte na pracovnú plochu, presne tak, ako to teraz vidíte vo videu, a zatočte do rolári. Preložte na servírovací tác a pomocou krému prilepte všetky ostatné palacinky. Tortu zatiahnite alobalom a nechajte do druhého dňa vytuhnúť. Potom posypte kvalitným kakaom a môžete servírovať. Áno, bude to chcieť trochu trpezlivosti, ale ruku na srdce. Takto luxusne vypadajúca torta za to rozhodne stojí. Tak už viac neváhajte a bežte do toho. Podrobný recept nájdete pod videom. Majte sa krásne a kľudne sa pochváľte nejakou tou fotečkou, ako sa vám torta podarila.